Keby pani Rosovej niekto vzal auto, je to vraj ako keby jej vzal nohy. Už od detstva vie, že Zem je gulatá a možno aj preto sa pustila do podnikania v oblasti špedície. Ženy sú podľa pani Rosovej to najlepšie, čo na svete je. Veď ako sama tvrdí, žena pochopí a pomôže. A rozhodne by nechcela byť radšej mužom. Veď ako by to vyzeralo, keby si muž na červenej kontroloval make-up? Tak podnikám v oblasti dopravy a špedície. Vzhľadom k tomu, že som vyrastala v takom prostredí, kde obidvaja rodičia sa venovali tomuto biznisu, bolo to vlastne vtedy ešte bývalé ČSAD. Keďže som v tejto oblasti vyrastala, bavilo ma to, tak som sa vlastne časom rozhodla, že sa touto cestou aj budem uberať. Pracovala som pre zahraničné firmy v tejto oblasti, v doprave, v logistike, v špedícii. A nakoľko som zostala v úplnej invalidite a nechcela som doma len tak sedieť, tak som sa rozhodla, že si založím svoju firmu v tomto obore. Neviem si predstaviť niečom inom podnikať. Toto je obor adrenalinový a ten asi potrebujem. Nemyslím si, že by podnikateľky mali nejaké výhody v tejto oblasti oproti mužom, pretože v dnešnej emancipovanej dobe to už každý berie tak, že keď sa do niečoho pustíte, tak buď na to máte alebo nemáte. A musíte to zvládnuť rovnako ako chlap, pretože nedá sa podnikať s tým, že budete stále čakať na to, že ako žena dostanete niekde nejakú výhodu. To určite nie. Výhra v tejto súťaži by ma rozhodne potešila, ale zároveň by som to brala ako satisfakciu za celé tie roky, dni, noci strávené vo firme aj na úkor rodiny.